Zdravím vás, to je Martin Chudý a mám pre vás jednu veľmi dôležitú otázku, možno zásadnú otázku pre váš život. Máte svoje zdravie pod kontrolou? Skúste sa chvíľku zamyslieť na toto otázku, opýtať sa, ako sa cítite, aký je váš zdravotný stav, aká je vaša postava, koľko máte, povedzme, podkožného tuku, koľko máte funkčnej svalovej hmoty, aká je vaša kondícia, aká je vaša sila, aká je vaša rýchlosť. A celkovo sa zamyslite nad tým, čo pokladáte na váš tanier. Kým si zodpovedáte tieto otázky, možno až teda po dopozraní tohto videa, tak ja vám poviem, aký je podľa štatistík súčasný stav svetovej populácie. Vo vyspelom teda svete, ako je povedzme aj Slovensko, Amerika, Austrália, rôzne krajiny vo svete, je bežné, že približne 50% ľudí zomiera na srdcovo-cievne ochorenia. To znamená infarkt, takzvaná mŕtvica a podobne. Majú vysoký tlak, povedzme, predtým, alebo iné srdcovo-cievne ochorenia. Približne každý štvrtý človek, čiže 25% obyvateľstva, zomiera na rakovinu. Veľmi nepríjemné ochorenie, ktoré asi by nikto z nás nechcel. A veľmi ťažko liečiteľné. Ale dá sa mu predísť. Vo svete v roku 1980 sme mali 108 miliónov diabetikov, čo je veľmi vysoké číslo. Ale v roku 2014 sme mali viac ako 422 miliónov diabetikov. Štvornásobok. Približne 60% svetovej populácie má buď nadváhu alebo obezitu. V USA je to číslo niekde až na 70%. To znamená, že keby odpočítame povedzme chudobných ľudí trpiacich hladom, tak každý tretí človek má minimálne nadváhu alebo až obezitu. Na celej planete je vyše 7 miliard ľudí. Keby sa výskyt obezity v USA vrátil na hodnotu spred 40 rokov, tak až 500 miliard dolárov, amerických dolárov ročne by sa ušetril z peniazy daňových poplatníkov, ktoré idú na práve liečbu týchto ochorení. Napríklad len cukrovka v USA, na liečba diagnostikované cukrovky si v USA v roku 2017 vyžiadala 327 miliard dolárov. Keď zoberieme samotných Slovákov, tak možno budete prekvapení, ale Česi a Slováci podľa The European Health Report z roku 2015 boli v roku 2014, keď bereme osoby nad 18 rokov a staršie, tak Česi boli v celej Európe vlastne boli 5. a Slováci 8. čo sa týka výskytu nadváhy a obezity. To znamená, že Slováci a Česi sme na tom veľmi zle v týchto číslach. A podľa ďalšej správy boli Slováci v roku 2013 prepočtená dennú dávku na 1000 obyvateľov užívali najviac liekov na zníženie cholesterolu, tzv. Statínov. A to osobne tieto lieky považujem za u drvej väčšiny ľudí za nepotrebné a skôr zdravie poškodzujúce, čiže skôr sa nechali zmanipulovať, než reálne možno mali zdravotný problém. Ale čo je podstatné, Slováci v veľkej miere, takisto Česi, užívajú napríklad lieky na zníženie cholesterolu alebo lieky na zníženie krvného tlaku, čo vlastne znamená hlavne prípade tlaku, že ten problém tam reálne je. Tieto čísla skutočne veľmi, veľmi mrzia, keď sa na ne pozrieme, pretože na jednej strane možno navonok žijeme v vyspelej spoločnosti, ale keď zoberiem, aký je zdravotný stav svetovej populácie, tak nemám taký pocit, že možno máme to svoje zdravie pod kontrolou a že sme až taký vyspelí, ako sa zdá. Toto ma vedie k otázke, či sú ľudia vinníci alebo obete svojho zdravotného stavu. Na jednej strane by sme mohli povedať, že samozrejme sú vinníci, pretože oni si vyberajú to, čo budú konzumovať, oni chodia do obchodov a naplňajú si svoje nákupné košíky podradnými, priemyselne spracovanými potravinami, ktoré sú nabité lacnými cukrami. Ale na druhej strane vieme, že mnohé potraviny sú veľmi návykové a napríklad cukor dokáže byť rovnako až viac návykový než taký kokain a morfín. To znamená, že tými cukrami nabité potraviny ďalšími rôznymi ečkami, aditívami, tak tieto potraviny vedia byť veľmi návykové, ťažké povedzme cukrovkárovi odolať niektorým potravinám, ale vie, že by mal s tým niečo robiť, ale jednoducho nevie odolať. A preto na jednej strane sa môže baviť, že ľudia sú vinníci, ale keď sa pozrieme na súčasný systém, ako funguje, že pár nadnárodných korporácií ako Nestlé, Kraft Foods, General Mills, Kellogg's, Coca-Cola, Pepsi-Cola, McDonald's, alebo Unilever, prípadne Procter & Gamble, vlastne väčšinu značiek, ktoré sú ponúkané v bežných supermarketoch a tieto značky, aj keď sa to zdá, že ten výber je široký, tak v skutočnosti je to ilúzia výberu, lebo patrí to pár spoločnostiam, ale skoro všetky tie produkty sú nabité cukrami, vlastnými surovinami, častokrát surovinami, ktoré sú spojené, vlastne ich produkcia spojená s ničením životného prostredia a vlastne tieto potraviny vedia byť ľahko návykové a hlavne zdravie poškodzujúce, lebo neobsahujú veľa potrebných živín, obsahujú príliš veľa cukrov alebo nekvalitných tukov
a jednoducho prížba povedzme pšenice a rôznych aditívnych látok. Takže keď sa pozrieme na toto, tak ten obmedzený výber ľudí pri výbere potravín, že si ťažko zoženú za rozumnú cenu nejakú kvalitnú ekologickú potravinu alebo tradičnými spôsobmi vypestovanú alebo vyprodukovanú potravinu, tak tento vlastne nejaký systém, ak je nastavený, tak môžeme povedať, že do určitej miery sú ľudia obete. Obete toho systému a obete vlastne tých svojich chutí a svojich vôbec hormónov a tých svojich závislostí. Čo ďalej vidím ako veľkú chybu, prečo ľudia práve svoje zdravie nemajú pod kontrolou, je to, že riešia častokrát zbytočné otázky, pýtajú sa na veci, ktoré sú pre mňa povrchné, veci typu, keď zjem dva krajce chleba denne, priberiem, keď si zacvičím 30 minút denne, schudnem, sú dobre tie rýžové chlebičky, alebo koľko tá daná potravina má kalórií, alebo aký mám, povedzme, cholesterol a podobné veci. Toto sú otázky, ktoré vás nedovedú k zdraviu. Skutočne nehovorím, že nie sú niekedy podstatné, ale prestaňte sa, prosím vás, zaoberať navždy kalóriami, svojou hmotnosťou, nejakými dietami, nejakými svojim teda cholesterolom a rozumím, takýmito povrchnými otázkami. A skôr sa pýtajte správne otázky. Pýtajte sa, že napríklad veľmi dôležitú otázku, že či výber svojich potravín, ktoré nakupujete v supermarkete, alebo teda v nejakom obchode, alebo teda si ho pripravujete ako pokrm na svoj tanier, tak či tento výber potravín vás vlastne smeruje k zdraviu. To je napríklad dôležitá otázka. To znamená, že pokiaľ máte kde si na tom košíku nejaké milky, Coca-Coly, alebo idete niekde do McDonaldu, alebo máte tam nejaké iné priemyselne spracované rôzne keksiky, sušienky, raňajkové cereálie, Nesquik, Chocapic, Cinnamonis a podobné iné nejaké margaríny, rastlinné oleje, povedzme racil, heliol a iné takéto výrobky, tak jednoducho nesmerujete ku zdraviu a skôr výrazne si ho poškodzujete. Preto pokiaľ idete napríklad dnes do obchodu, alebo zajtra, alebo kedykoľvek, alebo idete do nejaké reštaurácie, tak sa skutočne pýtajte, smerujem výberom svojich potravín alebo svojho jedla ku zdraviu. A keď nie, tak si vytvorte nejaký blok v hlave a jednoducho to odmietnite a rozhodnite sa pre niečo iné, čo viete, že vás tomu zdraviu nasmeruje. Po takomto jedle, samozrejme, by ste mali cítiť tým pádom kvalitou výživnom jedle, by ste mali cítiť dostatok energie, mali by ste sa cítiť výborne, mali by ste, to jedlo by malo mať dostatok živín, vitamínov, minerálov a takéto jedlo vás postupne krok po kroku vlastne bude dostávať tomu vytúženému a optimálnemu zdraviu. Takže toto sú správne otázky, ktoré by ste si mali, teda ďalšie otázky, ktoré by ste si mali klásť, že cítim sa po jedle výborne, mám dostatok energie, som dostatočne koncentrovaný, produktívny, mám dostatočnú vlastne chuť do života, som vôbec šťastný, mám chuť stať ráno z postele a jednoducho žiť život naplno a si ho užívať a môžem si ho vôbec užívať, lebo teda mám dostatok energie. A lebo som sa dostatočne kvalitne vyspal a jednoducho mám veľa pozitívnych situácií zažívam v živote a jednoducho mám energie na rozdávanie. Skôr takéto otázky si kláte, než otázky, ktoré som teda hovoril predtým o rôznych dietách, kalóriách a cholesterole. Čo je teda podstatné, keď chcete prevziať kontrolu nad svojím zdravím, je vlastne to, aby ste hľadali svoju optimálnu výživu. Tá optimálna výživa pre každého môže byť trošičku iná, každý má trošičku iné gény, vek, ciele, zdravotný stav, takže ten metabolizmus sa trošičku mení a celkovo aj tá naša optimálna výživa sa mení. Samozrejme nehovorím, že tie rozdiely sú také, že niekto bude proste dlaviť do seba chleba a druhý bude do seba dlaviť stejky. Tie rozdiely nebývajú úplne vždy tak masívne, ale u mnohých ľudí kvôli aj určitým zdravotným problémom sú celkom výrazné a kvôli rôznym teda tomu, jak daný človek má, aký má metabolizmus, strávanie a podobne. Takže ten taký ďalší odkaz vlastne odo mňa pre vás je, aby ste hľadali tú optimálnu výživu pre vás. Aby ste sa vzdelávali, aby ste získali informácie, aby ste testovali na sebe, aby ste skúšali, nielen mali teóriu takmer neoverenú na sebe, ak majú mnohí lekári a niečo odporúčali alebo niečo skúšali. Hej. Často sa to stáva, lekár vám povie, nie jeste maslo, margarín, lebo ho to naučili, sám možno je maslo, alebo sám je, povedzme, má nadvahu, zdravotné problémy a možno ten margarín teda konzumuje. A vlastne chcem vám niečo odporúčiť, čo jemu samotnému nefunguje a nemá o tom dostatok informácií. To znamená, že neverte lekárom, neverte ani mne. Spochybnite každý môj názor, spochybnite názor akéhokoľvek iného experta, akúkoľvek knihu, ktorú prečítate, ale zároveň si overujte si, či sú tie dáta podložené, či sú dostatočne teda dôkazmi overené, takisto z toho hlavne overujte na sebe.
dlhodobo na sebe, samozrejme, lebo krátkodobo mám môže niečo fungovať, nemusí fungovať dlhodobo. Takže ono celkovo hľadanie optimálnej výživy je celoživotný proces a tá optimálna výživa, ako som povedal, sa už mení. A preto je podstatné, aby ste ju hľadali, aby sa pýtali tie správne otázky, nie povrchné otázky, ale tie otázky, ktoré idú do hĺbky a ktoré skutočne majú vplyv na to vaše zdravie a ako je na ten celý život. A vtedy krok po kroku určite sa k tej optimálnej výžive minimálne približíte. Takže ja vám držím palce, verím, že toto video vám troška otvorí oči v tom, aký je reálny zdravotný stav obyvateľstva, čo ľudia povedzme kupujú, čo jedia a kam ich to väčšinou dovede. A že sa s tým dá niečo robiť, že jednoducho to zdravie je potrebné prevziať tú kontrolu nad ním a nespoliehať sa na sľuby z reklám alebo nejakých platených odborníkov alebo nadnárodných korporácií alebo aj menších firiem, o to nejde, ale ktoré vám chcú nanútiť ich produkt, ale skutočne hľadať to, čo funguje vám, to, čo vám prinesie optimálne zdravie, tým pádom dostatok energie na vašu nielen prácu, ale záľuby rodinu a všetko, pretože určite nikto z nás nechce povedzme 50-ke, 60-ke mať bolavé kĺby, ledva sa hýbať a nemôcť sa ani hrať so svojimi povedzme potomkami a svojimi povedzme vnúčatami, pokiaľ ste staršia osoba. Takže tá energia, ktorú zjedla vôbec toho svojho životného štýlu môžete získať, je veľmi doslova nezaplatiteľná, neocenitelná a stojí za to ísť oproti tomu optimálnemu zdraviu. Takže ja verím, že ho nájdete, verím, že aj toto video vás troška naštartuje a ďalšie informácie na mojom blogu a mojich videách a verím, že už čoskoro budete mať svoje zdravie pod kontrolou. Držím vám palce.